Minulé leto ukončovalo v parku Jozefa Miloslava Hurbana piešťanské hudobné zoskupenie Trepete. Tento deň vrcholíme, všetky tieto programy, mali sme niekoľko stageov, na ktorých ste mohli vidieť či už divadla, koncerty, vážnej hudby, takisto jazzové, ale takisto aj dýchovú hudbu. Trepete sa nechalo inšpirovať známou reláciou Repete. Preto aj ten náš názov. Vlastne prebrali sme hity, evergreeny z tejto pôvodnej slovenskej populárnej relácie. No a prerobili sme ich do takého modernejšieho štýlu. Tak zaznejú aj hity z 50. rokov, nie až také známe. Napríklad Ej chlapci premili, to málo kto si pamätá, ale máme prevažne zo 60. a 70. rokov hity, ako napríklad Zahod svoje starosti, Až bude pokosená tráva a mnohé iné. Kapela chcela osloviť staršie aj mladšie generácie tým, že známe piesne oblečú do nových šiat. Radovan Masár, Televízia Pohoda.